Dobrý večer, vážená spoločnosť, drahí kolegovia muzikanti, drahí diváci. Ahoj, Peter Nať. Pro ty z vás, kdo neumíte slovensky, říkali, že děkujou a zdravili se s jiným Slovákem. Ďakujem. Nedávno sme oslavili 20 rokov v kariére a napriek tomu, že ako krajiny sme už 20 rokov od seba, tak naďalej vnímame veľmi intenzívne tú vzájomnosť slovenských českých muzikantov. A tak sme rozmýšľali nad tým, ako vyzdvihnúť túto vzájomnosť a napadlo nás niečo takéto, že Slovák, Moravák či Čech, toť národy svojské, netreba nám Eiffelovky ani kone trojské, máme Tatry, Pálavu, Karlov most i Labe a vždy sa vieme zomknúť, hlavne keď sme v Srabe. Dneska máme každý svoje, tak nás učia v škole, no navždy bude platiť u nás Tane, u vás ty vole. Za posledných 20 rokov tešíme sa velice, že nás všetkých spája aj hudba s chlapcov z mesta Košice. Pekný večer. Děkujeme, skupina No Name, Slavíci bez hranic!